Tak vážený, hor sa na mesiac. Ich snom bolo pristáť na mesiaci. No zmenil sa na zúfalý boj o návrat späť na Zem. Môžete to zopakovať? Houston, máme tu problém. Prežite príbeh posádky najúspešnejšej neúspešnej vesmírnej misie. Palivo ide. 2. 1. Teraz. Apollo 13. V stredu o 20:25 na jednotke.